Tak vítam vás aj ja na tejto hodinovej diskusii. Program je pomerne jednoduchý. S mojim spoludiskutujúcim to trošku rozbehneme, trošku sa pobavíme na nejaké ekonomické témy. Ale je to predovšetkým pre vás táto diskusia, takže budeme veľmi radi, ak sa čo najskôr začnete zapájať. A je tu taká jednoduchšia, taká menej bolestivá možnosť, ako sa zapájať, a to je pomocou slajda. Neviem, či poznáte všetci Slido, ale keď si normálne na prehľadači na vašom telefóne zadáte Slido, tam vám to ponúkne možnosť vložiť hashtag a ten hashtag je INES.sS. Ten keď vložíte, tak v tom slide môžete napísať svoju otázku, anonymne môžete sa podpísať, bude to krajšie, keď sa podpíšete, ale to môžete aj anonymne. A potom my vlastne tieto otázky uvidíme a budeme ich odpovedať. No ale samozrejme pre tých odvážnejších je tu aj možnosť opýtať sa priamo. V tom prípade sa prosím prihláste. Počkajte sekundu, kolega vám prinesie mikrofón, aby to všetci dobre počuli a môžete sa spýtať otázku. Mojím hosťom dnes tu je pán Tibor Bojerinc. Je to tak riskantné s tým analytik Tatrabanky posledných 6 rokov, dobre som si to pozeral. Nebudem trápiť niekoľko rokov predtým VUBčka a nejaké ďalšie banky. Čiže skúsený bankový analytik. A aj pre mňa je to diskusie taká zaujímavá v tom zmysle, že ja som v podstate analytik, čiže sme rovnaký živočíšny druh, ale vždy napríklad aj keď médiá chcú nejaké vyjadrenie, tak chcú žiť niekoho z verejnej správy, chcú vždy potom niekoho z neziskoviek, teda napríklad mňa, a potom vždy chcú aj vyjadrenie bankového alebo nejakého finančného analytika. Čiže sú tam sú také rôzne odtienky a aj spolu môžeme teraz skúsiť hľadať, že kde presne tie odtienky sú. Ja začnem možno takou trošku osobnou otázkou. Dnes ráno, aké prvé správy si pozeral, alebo odkiaľ čerpáš informácie ako prvé? Výborná otázka. Ja som skôr ten nočný tak, čiže ja som ten, ktorý si do večera číta správy. Čiže skôr večer je ten môj čas na čítanie ráno. Ráno Twitter, to je taká prvá vec, že niekedy konta, hlavne ekonomické, ktoré odoberám. Potom samozrejme klasika, Sviečko, Denigen, tam, čo sa vyhne. Čiže skôr taký úplne, že stojí úvod. A potom, keď prídem do práce, tak tam už väčšinou viem, čo príde, väčšinou je nejaká úloha na stole, ktorú treba robiť. Ale že klasika normálne Twitter, Smečko, Denník, nič neštandardné, ako nič človek. A čo je taká informácia, ktorá ti práve leží v hlave, kde si hovoríš, že toto je zaujímavé a toto som nečakal? Informácie ako také sú možno, že trošku preceňované, akože pokiaľ nechcete byť, trader alebo robí nejaký dealing a vidieť, že naozaj zarába na tých finančných trhoch, tak také, že horúce správy, že teraz sa stalo, to nie je až taká zaujímavá vec. Keď chcete robiť naša analytika, že skôr ísť do hĺbky, tam sú oveľa zaujímavejšie možno tie také analytickejšie zdroje. Ja mám veľmi rád The Economist, ktorý tak zhrnie ten týždeň, na konci týždňa, že čo sa udialo, trošku z tej väčšej perspektívy. A potom rôzne nejakí takí niš blogeri, slupčekári, ktorí sa venujú nejakým svojim vybraným témam, ktoré možno nie sú vôbec aktuálne, ale sa zaujímavé. Takže ak by som, že pri jedného mal, že top odporučiť, ktorý je, že trošku až mimo môjho súdka, že sa tam niečo naučím, tak to je Matt Levine z Bloombergu, má normálne zadarmo newsletter, ktorý môžete odoberať. Vyberá také veľmi zaujímavé pikošky z finančných trhov, ktoré analyzuje a rozoberá zase do takého že kontextu a je taký, že to je také povinné čítanie na Wall Street, že čo sa udialo na tých finančných trhoch, to je také, možno, keby som niečo mal odporučiť. Takže si zapisujete všetci. A ty si to teraz tak krásne premostil na moju ďalšiu otázku alebo tému, že čo to vlastne znamená byť bankovým analytikom, ale začneme inak. Keď si bol na strednej škole, ako všetci ľudia týchto, chcel si byť analytikom, alebo aké si mal plány kariérne? Som asi ani nevedel, čo som chcel byť vtedy. Keď ešte bol ten krátky životopis, že som teda dlhoročný analytik, ja som analytik iba tých 6 rokov, čo som v Tatrabanke, ja som predtým robil niečo úplne iné. Ja som robil na HR 5 rokov.
že ja som sa dostal k tej analytike až neskôr, ale bolo to proste moje hobby, čo som sa venoval tiež, že som čítal vlastne v škole všetko, blogy, kadejaké. Vtedy, keď ja som vlastne končil strednú, to vtedy začínala tá veľká hospodárska kríza, teda tá veľká recesia, pardon, a vtedy ktorý sa výrazne tak rozbehla tá blogosféra a taká tá diskusia na blogoch, Krugman, Cochrane, Sumner, Tyler Cohen, celá tá takže generácia veľmi vášnivých diskusí o tom, čo by vláda mala a nemala robiť v tých časoch, že tam sa akože preniesla tá verejná diskusia, čiže to bola taká tá moja, to moje vzdelanie. Ale potom to proste klasika, že nejaký dobrý korporátny job, zaujímavá ma HR, že z toho titulu, že mal som že robiť dobrú učiteľku na vysoké škole vtedy, že to mi prišlo zaujímavé, ale aj z toho titulu, že tom HR bol také, že bolo to strašne softové a som si myslel, že tam viem priniesť niečo takého, že toho analytického, ale to sa mi nepodarilo za tie rokov, takže si povedal, že pôjdem naspäť ku kockačom a ja som tu, takže takto bola moja životná trajektória, že čo robím, že v čom spočíva tá práca, je možno, že prečo tie horúce informácie sú také, že nie až také zaujímavé. Primárne preto, lebo naša práca je viac o budúcnosti ako o súčasnosti. Že tie informácie sú zaujímavé z toho titulu, že ovplyvňujú nejakú tú budúcnosť, samozrejme, ale do istej miery my už máme názor na to, čo by sa teoreticky mohlo stať dnes, alebo teraz akože v budúcnosti, keď vyjde doma inflácia, tak my už máme asi nejakú predstavu, kde by sa to mohlo hýbať. Čiže tá samotná, že či je inflácia 7,5, alebo 7,2, alebo 7,7, to akože nás ešte veľmi nezaujíma v tom väčšom meritku. Keby bola 10, alebo keby bola 5, tak samozrejme to je už zaujímavé, ale väčšinou už máme nejaký názor, kde by sa to mohlo hýbať. Čiže viac je to o tom, o tej budúcnosti, o tom, čo sa stane, že kde tá inflácia bude na konci roka, kde bude o 2 roky. A keďže sme bankoví analytici, tak samozrejme o tom, ako sa to potom presúva do bankového sektora, ako budú rast úvery, aké budú sadzby, ako budú rast náklady pre banku a tak ďalej. Čiže taký ten premostenie medzi to ekonomiku, že makro, a do toho bankového sektora, čo to znamená pre banku a pre firmu. Je to vlastne 50 stredoškolských finalistov ekonomickej olympiády, čiže ja si dovolím spraviť predikciu, že minimálne 10-20% z nich sa tu stane bankárom, či už analytikom, alebo nejakým investorom a podobne. Takže verím, že je to pre vás veľmi zaujímavé, a môžete sa kľudne následne pýtať aj povedzme také profesijné otázky, ako to funguje v tom bankovom biznise. Sa možno spýtam, že ako prebieha taký deň, že máš alebo máte nejakú aktuálnu tému, alebo si tie témy vyberáte, a keď už tú tému máte na stole, je to skôr, že sedíš nad tým a premýšľaš, že niečo si rátaš, alebo je to skôr, že nejaký brainstorming viacerých ľudí a snažíte sa spolu prísť k nejakému záveru ohľadom niečoho? Možno, čo je rozdiel medzi Tatra bankou, alebo teda, že väčšími a menšími bankami na Slovensku je, že v tých väčších bankách jednak sú tie analytické týmy spravidla trošku väčšie, že je to pár ľudí, a plus sú nejakým spôsobom koordinované s materskej spoločnosti, teda z materskej banky, že ten taký, že regionálny tým je relatívne väčší a tým pádom je ten prieskum na diskusiu a nejaký projektorník je väčší. Sú banky, kde možno je jeden proste makroanalytik, ktorý si to celé robí sám, sedem a s tým veľmi diskutuje. Takže veľa to je o tom, že v ktorej banke alebo v akej firme budete. A u nás je to určite veľa aj o projektorníku, lebo proste viac hlavu, viac kapusty, alebo teda viac rozumu. Čiže naozaj tá diskusia je veľmi dôležitá, veľmi často to je naozaj, že keď aj niečo rátate, tak buď sa dostanete na nejaký problém, ktorý si potrebujete s niekým prediskutovať, že neviem si toto nejak usporiadať, pomôž mi, a potom si potrebujete prejsť, že dobre, tak si spravili nejakú prognozu inflácie a teraz si potrebujete prejsť, že dobre, nemám tu nejakú chybu, že nezabudol som na niečo, čiže tá diskusia je extrémne dôležitá, že pri takom tom, také tej zbierne väzbe minimálne. A čo sa týka tém, my sa tak veľmi hrdíme tým, že my sme tí, ktorí prinášajú tie témy. Že nie sme tí, ktorí dostanú tému a majú spraviť zadanie, ale že sa snažíme tie témy prinášať, otvárať ešte predtým, ako sa stanú dôležité. A
proste nejakým spôsobom ich dávať predstavenstvo, že pozor, že toto sú tie veci, ktoré sa môžu diať, treba sa nepripraviť, že toto tak vnímame ako našu prácu analytika, že nie, že na predstavenie to povie, aká bude inflácia, ale my už tušíme, aká bude inflácia a potom, že toto to bude znamenať pre banku, pre bankový sektor, pre rast úverov a na toto sa teda pripraviť, že byť tí, ktorí tlačia to témy. Toto je skôr väčšia výzva, možno, lebo veľa ľudí si myslím, že analytika, presne spravím si Excel, vydať tam inflácie, bude toľko to, ale veľká časť tej práce je komunikovať s ľuďmi, ktorí nie sú analytici, nerozumejú tomu a vysvetliť im, že prečo je to, čo ste zanalizovali, dôležité, že toto je možno ten najväčší, najťažší problém tej práce. Že vy sa zahodíte do toho, neviem, budete počítať, robiť prognozu slovenského HDP, všetko mu rozumiete a teraz máte pol hodinu na to, aby ste vysvetlili generálnom riaditeľovi banky, ktorý vedieť tú vašu dlhú robotu zhutní do niečoho jasne zmysluplného, aby sa to dalo pochopiť, aby sa s tým dalo ďalej pracovať. Ono sa niekedy hovorí, že ekonomia je veda dvoch rúk, lebo vždy je to only one hand and on the other hand, čiže poslovene si prišiel na jednej strane, na druhej strane. Stáva sa vám, že s kolegami proste neprídete k záveru spoločnému, kde jedna ruka si myslí, že proste bude to takto sa to vyvíjať, alebo to sem to smeruje a druhá si myslí niečo presne opačné. Čiže stáva a nestáva. Toto je... Môžeme to vystrihnúť. Nie. Akože, to je proste fakt života, s ktorým musíme pracovať. A to je že dennodenný chlebík. Čiže to nie je o tom, že máme tu nejaké dva scenáre a teraz nalomíme kam ja povieme, nevieme, ktorý sa môže stať. Ale skôr musíme vedieť, povedať, ktorý je reálnejší, ktorý akože, minimálne, že odhadnú nejakú pravdepodobnosť. Alebo potom, že robiť nejakú analýzu, že dobré, keď sa stane toto zlé, čo to reálne znamená, že aj toto je dôležitý výstup, že niekedy treba vedieť povedať, že nevieme, ale presne identifikovať, že prečo nevieme, lebo to je tiež dôležité pre banku, že keď si zamyslíme nad, dobre, že prišiel 2020, začína COVID a nikto nevie, čo bude, nikto nevie, čo sa stane, tak my musíme vedieť dať nejaké odporúčanie, že fajn, čo je to najhoršie, čo sa môže stať, takže sme pekne išli, pozreli sme si rok 2009, veľká recesia, prepad slovenskej ekonomiky, neviem koľko, strašne veľa, a že toto sa stalo vtedy, a že keby sa toto stalo, tak stále sme povedali, že minimálne toto musíme vedieť povedať, že keby sa aj všetko pokazilo v tom, že tak zle, ako sa to pokazilo naposledy, tak stále banka funguje a môžeme ísť ďalej, že aj toto je dôležitá informácia, ktorú treba vedieť, aj keď možno neviete kvantifikovať to riziko, že povedať nejako, že tá práca nie je o tom, že dávame číselka, to je, že dávame nejaké odporúčanie, nejaké prognozy, niečo, s čím sa potom ďalej pracuje. Dúfam, že budú mať porozumenie pre to, čo sa nesnažíte povedať. Ja vám to budem stále pripomínať, Slido, hashtag INSS. Ja by som sa možno takto spýtal, že dáva to zmysel to, čo hovorím, alebo takže iba tára. Niekto sa nikdy nevíš sa na ne odvážiť, že si čo by dala tára. Ja niekedy zvyknem tára, čiže to je v pohľade, kľudne mi to povedzte, že kľudne vykričíš tára. Ale možno teda už chcú počuť, už som sa povedal, že žiaci, študenti trošku o tej súčasnej situácii. Ja keďže tiež už nejaký rok sa v tej ekonomii pohybujem, tak to obdobie do toho 2019 mi prišlo také, že tam už tie roky 17, 18, 19 boli také nutné. No, to všetko tak akože akurát rástlo, nič veľké sa nedialo, akože bolo to problém vôbec nejším zaujať tie široké masy z hľadiska ekonomii. Dneska po pandémii, vojna, inflácia, XY ďalšie veci sa to celé otočilo na hlavu. Máš tiež ten pocit? Áno, že rádi by sme sa radili k tým ľudia, že nám trošku chýba, ale áno, je to presne tak, že kolega ešte keď bol s nami, tak si robil s nami, že keď sme sledovali euróznú infláciu, presne tak, že tá jadrová inflácia očistená od tej volatilnej ceny, že to bolo, že 0,91 alebo 1,1, každý mesiac, presne to 3 roky, že to tam nebolo treba prognozovať, to tam si bolo treba týknúť, ktoré číslo to bude, a tak to bolo.
A presne, že dnes je to úplne svet. Ako akademicky je to zaujímavé, ľudský je to samozrejme, že katastrofa. Radšej by sme brali asi tú módu ako tento zaujímavý svet. A je niečo špecifickejšie, čo v tebe vyvoláva najväčšie obavy, čo sa týka samozrejme ekonomických vecí, nie jadrového útoku? Paradoxne, keď sme mali teraz veľkú prezentáciu pre klientov nedávno a presne vymenovali všetky tieto zlé veci a ako sme si to tak povedali a na druhej strane, že celé vyznalo tak katastrofálne, ale tam sme si povedali, že proste tam je nejaké to svetelko na konci tunela, že niečo sa v tej ekonomike deje, že veľa vecí, ktoré možno mohli spraviť návno predtým a robíme ich teraz, veľa vecí, ktoré sme vedeli, že budeme robiť najdlhších 5 rokov alebo 10 rokov, budeme robiť teraz, že sa dejú, že tá, že možno, že tých obáv, tých zlých správ je strašne veľa, že pozdravujeme ich každý deň, ale že možno sa menej hovorí o tom pozitíve, že keď sa dnes bavíme o energetike a o povolenke CO2 a obnoviteľných zdrojov, tak podľa mňa, čo sa málo hovorilo možno v slovenských médiách, je, že dnes tri najlacnejšie zdroje energie v tomto poradí sú voda, slnko a vzduch. To je vietor. Že dneska sú obnoviteľné zdroje na megawatt hodinu najlacnejšie zdroje energie, ako máme. Problém je samozrejme uskladnenie, a teda tá volatilita, neviem čo, ale že už dnes, keď chcete inštalovať, keď chcete stavať nové elektrárne, tak obnoviteľné zdroje sú normálne, že relevantný ekonomický zmysl, relevantné ekonomické zmysluplné investície. A ak, a ešte tá krivka ešte stále klesá, ešte stále sme nedošli na to dno tej nákladovosti. Čiže toto je nejaký ten presne na optimizmu, že keď naozaj príde to celá, že si povieme, že ideme sa odstrihnúť od tej ropy a plynu, tak to nie je len nejaké politické rozhodnutie, ale môže mať aj extrémne ekonomické prínosy, lebo všetci hovoria, že dlho platilo nás, keď sme sa bavili možno pred 10 rokmi, keď slnko stálo 10-násobok dnešku, tak naozaj to bolo to, že budeme sa musieť uskromniť, obetovať, neviem čo. Ale dneska to môže byť presne naopak, že dneska môžeme postaviť extrémne veľa extrémne vlastnej energie, ktorá môže otvoriť úplne nový akože boom inovácií, lebo dneska poháňať akékoľvek zariadenie bude extrémne lacné. Keď proste, že ja tam vidím akože taký ten dôvod na optimizmus, že každá kríza je príležitosť a príležitosť táto je, že vieme predstavať našu energetickú infraštruktúru na obnoviteľnú a ekonomický zmysl to nie je predstavené obnoviteľnú. Nie je to ľahké, nie je to zadarmo a akože nie je to samozrejmosť, ale tá cesta tam je, čo pred možno 5 rokmi nebolo. To sa mi na tebe páči, ja som sa spýtal, čo to sa bojíš a ty si mi napísané na odpovedal, čo ťa naopak teší, že to je to super, ale To je možno tá moja najväčšia obava, že fakt je tu ten priestor a bola by veľká škoda, kebyže to nevyužili. Lebo je to naozaj politická podpora, ekonomická zmysluplnosť a že keď je teraz. Ja už vidím, že už tam naskakujú prvé otázky, slajdo ešte Ines. Dokonca aj keď nechcete dať otázku, tak máte možnosť hlasovať za tú otázku, ktorá sa vám páči, keď sa dostala vyššie. Tak keby bolo náhodou veľa, tak my na základe toho hlasovania môžeme vybrať tú, ktorú vy najviac chcete počuť odpovedať. Ešte než sa na ne dostaneme, sa tam trošku nazbierajú, spýtam sa ešte raz ja. Bavili sme sa o tom, že inflácia je asi jedna z top tém, alebo top téma celkovo. Myslíš si, že nám hrozí stagflácia? Myslíš si, že s týmito 10% sa dostaneme do recesie? To je tá otázka za milión, tak povediac. Ja by som řekl, že trošku som taký alergický na ten termín stagflácia, ale nie z toho titulu, že by to nebolo presné, ale že trošku by som rád podelil, že to, čo my hovoríme, že ponukový šok a od toho, čo sa dialo v USA 70. rokoch. Že ak sa bavíme o tom, že teraz tu bude ponukový šok, ktorý na jeden rok možno zníži HDP, akože v reálnom vyjadrení, a potom sa ekonomika nejak prispôsobí a pôjdeme z tej novej úrovne nejako ďalej, to by som ja veľmi nerad volal, že stagflácia. Že, lebo proste to bude nejaký jednorazové predstavenie ekonomiky, povieme si, ropa, plyn budú teraz drahé na väčšie veky, to znamená, že budeme na to míňať viac zdrojov, budeme ich míňať menej na všetko iné, musíme
trošku tomu prispôsobiť ekonomiku a odtiaľ ideme ďalej ako teraz. Slabý rast, nejaké 2,5-3% slovenskej ekonomiky, reprezentá inflácie, že to je, že to by som nerad volal stagflácia. A radšej by som volal stagflácia, že keď chceme hovoriť stagflácie, tak naozaj o tom, čo sa dialo v 70. rokoch, že budeme mať 2% infláciu 3-4-5 rokov, rast okolo nuly 3-4-5 rokov, a že toto nevidím. Toto nevidím, že by sa malo deť, lebo zatiaľ aj keď sa pozeráme na to, ako sa správajú trhy, aj na to, čo teda robia centrálne banky, tak zatiaľ akože tá vôľa bojovať s infláciou je veľmi silná, že tá snaha splniť ten 2% cieľ, aspoň od tie 3 roky, je že veľmi silná, trhy tomu veria. A čo je oveľa dôležitejšie, verí tomu aj zamestnanci, a zatiaľ akože nepýtajú, neprotestujú, že potrebujú, že sú veľmi agresívne mzdy. Lebo keď akože... Áno, akože zatiaľ. Lebo že veľa ľudí si myslí, že inflácia to sú, že potraviny, energie a podobne, ale v nejakom dlhšom horizonte inflácia sú mzdy, akože veľmi zjednodušené. Keď nerastú mzdy, nemôže byť inflácia, lebo keď nerastú mzdy, tak v určitom bode dojdeme do toho, že tovary sa stanú príliš drahé, ľudia proste budú menej míňať a príde tá recesia, príde to nejaké prenastavenie ekonomiky, pokiaľ vždy nestihajú infláciu. Čiže vždy na to by sme mali, ak chceme mať dlhodobo vysokú infláciu, musíme mať dlhodobo vyšší rast miest a toto zatiaľ nevidíme, že by sa malo diať. Ideme teda už na tie otázky, lebo začali veľmi potešujúce naskakovať a hneď prvá je taká trošku na telo a veľmi rýchlo zbiera aj ďalšie hlasy a znie, že prečo rastú sadzby, úrokové sadzby v komerčných bankách, keď ECB zatiaľ nezvyšuje? Vynikajúca otázka. Presne preto, čo som hovoril, my musíme riešiť budúcnosť, nie súčasnosť. A my ak vieme dnes, že ECBčka tie sadzby zvýhne, tak akože veľmi zjednodušenie, keď totálne to zjednoduším, tak výnos na nemeckom dlhopise 10-ročnom hovorí, že toto si trh myslí, že bude priemerná sadzba ECB najbližších 10 rokov. Keď si zoberiete všetky 10 rokov, že kde si napísate trajektóriu, sadzie v ECB, zrátite si priemer, tak hovoríte, toto je 10-ročný výnos nemecká, ročný výnos 10-ročná nemeckého dlhopisu. Čiže tie sadzby dlhšie začali preto rásť, lebo trhy si povedali, že aha, ECBčka bude zvyšovať sadzby, čo sme si doteraz možno nemysleli, a možno ich bude držať na nejakú úrovni nejaký čas. A tým potom ten priemer na 10 rokov dopredu nám vzrastol. A čo to má spoločné s sadzbami bank? No lebo hypotéka je 30-ročný produkt. Čiže keď sa banka rozhoduje, či bude požičať peniaze klientom, alebo si radšej kúpiť dlhopis nejakej vlády, tak toto je ten substitút, že príde generálnemu riaditeľovi na stôl teda, že takéto sú sadzby, a on sa spýta, na prečo dáme hypotéky za 2%, keď si môžeme kúpiť, neviem, nemecký dlhopis za 2%, ak by bol 2%, nie je 2%. Na Slovensku myslím, že 1, 2, 3, neviem. Takže toto je ten, domácnosti sa bijú s vládami o peniaze, takto, a toto je ten crowding out, o ktorom hovoríme, že keď proste rastú sadzby na dlhopisoch vládnych, tak zákonite musia sa dvíhať sadzby na overoch, lebo superia o tie isté peniaze. A tam hneď nadvezuje ďalšia otázka, síce trošku poskočila nižšie, ale ja už to pripojím. Mala by tá ECBčka zvýšiť tie úrokové sadzby? Alebo skôr si myslím, že radšej trochu vyššiu infláciu dlhšie a zbytočne nevypať tými vyššími sadzbami? Extrémne ťažká otázka a nezavidím, že reálne nezavidím policymakerom v ECBčke, lebo úplne, že neviem. Tá situácia je extrémne neprehľadná. Už na konci roku 2021 alebo v druhej polovici boli jednoznačné inflačné tlaky v eurozóne a určite bol argument na to, že nejakoj v tom horizonte roka by sa malo pristúpiť k zvýšeniu sadzieb. Ale že teraz sú tie dáta tak extrémne zašpinené to vojnou a tými reakciami a tou panikou na trhu, že dostať z toho nejaký reálny signál, čo sa deje v ekonomike, je extrémne ťažké. A naozaj, že neviem, ale stále sa bavím o tom, že
nejaký ten signál tam bol, že tá ekonomika by to mala zvládnuť, to zvýhnutie sadzie. A myslím si, že ECBčka dvihne sadzby, lebo tie argumenty tam sú a nejaký spôsob to trh čaká a všetko, ale že reálne nezavidím, nechcel by som byť v koži a úplne poviem, že neviem. V momentálnej situácii sa úrokové sadzby budú zvyšovať, to asi súhlasíme. Napriek tomu banky plánujú požičať rekordné množstvo peňazí klientom. Vidíš to na číslach, že tie úvery stále vyšli si svoje? Tá inflácia výrazne mení také naše vnímanie, že to je tá krása tej nízkej a stabilnej inflácie, ktorú má akože ECBčka aj všetky centrálne banky, ktoré majú v tom cieli, že keď je to tie 2%, nikto nerieši to, že 2% je, tým sa dá žiť, ty nemusíte počítať každý deň. Ale keď sa bavíme o inflácii, že 8, 9, 10%, ktoré sa očakáva tento rok, naša prognoza je 8, tak to výrazne mení tie nominálne veličiny. To už nie je, že chyba zaokrúhlenia, ale to je reálny fakt. A keď si ešte k tomu pridáme, že ceny nehnuteľnosti podľa MBS-ky rastú 20%, tak čo si myslím, že okoľko by mali narásť hypotéky? No tak ak si povieme, že bude rovnaké množstvo transakcií ako minulý rok, len ceny budú 20% vyššie, no tak hypotéky by mali teraz o 20%. Čiže že tá inflácia začína dosť meniť tie nominálne veličiny a aj pre nás bankovníctvo je to presne taká výzva, že teraz sme to riešiť nemuseli a teraz to riešiť musíme a začne to vplyvňovať proste správanie firiem a ľudí, čo nízka inflácia proste že nemusí. To je to čaro toho 2% cieľa, že je dostatočne nízky na to, aby každý na tým mal rukou a nemusel to riešiť. Čiže v podstate ľudia asi úvermi financujú rovnaké množstvo vecí, akorát tie veci sú drahšie. Cítiš tam nejaký rozdiel oproti roku 2009, povedzme, 8, čo sa týka napríklad hypotekárneho portfólia? To hypotekárne portfólio je oveľa väčšie, že až možno nepredstaviteľne väčšie, ako bolo v 2008. Ten hypotéka ako produkt je na Slovensku relatívne mladá, neviem, či na 20 rokov, alebo koľko. Vtedy tých hypoték bolo málo a boli aj veľmi drahé, čiže ten vplyv hypoték na ten realitný trh nebol až taký veľký. Na druhej strane vtedy sme to mali extrémne veľa zahraničného, nejako špekulatívne, nešpekulatívne, že zlého, ale proste veľa zahraničných investícií, ktoré kúpili slovenské nehnuteľnosti s tým ceny porastu a zarobia na tom. A keď prišla tá recesia, tak tie peniaze veľmi rýchlo odišli zo slovenského trhu a to bolo to, čo spôsobilo vtedy to prasknutie bubliny. No, teda ten pokles cien, že tie peniaze potrebovali zdrhnúť, čiže predávali za ľubovolnú cenu, proste potrebovali za každú cenu odísť. Toto dnes nemáme na slovenskom realitnom trhu. To je prvá vec, že ten šok z odchodu kapitálu to asi nebude. Druhá vec je, že ak sa máme o Bratislave, čo je teda ten najvôležitejší realitný trh, ale asi trošku aj o Košiciach, ten dopyt je stále nad ponukou, že tých bytov je strašne stále málo. Aj v týchto veľkých mestách, že ľudia sa tam chcú sťahovať, chcú tam bývať, chcú tam žiť, ale nestavia sa, takže aj nejaký pokles dopytu by nemal viesť nejakému veľkému prasnutiu bubliny. Čo tak akože, že nemáme to vyčíslené, ale samozrejme na tým rozmýšľame, ale naši nejaký taký, že pracovný scénar, s ktorým pracujeme, taký ten, že najhorší je možno pomalý rast cien nehnuteľnosti, kým to nejakým vzdy nedobehnú v nejakom čase a potom sa to zase rozbehne, ale že nejaký prepad zatiaľ nečakáme. Tiež sme si robili takú peknú analýzu, že či kupovať nehnuteľnosť, alebo radšej to investovať do nejakých fondov. A kto si myslí, že čo je lepšie? Či si kúpiť byt v Bratislave, prenajímať ho a potom po nejakom čase predať, alebo radšej to proste neriešiť, kúpiť index MSCI World a zabudnú na to, že tam tie peniaze sú. Tak. Tí, čo sú za nehnuteľnosti, ruky hore? Je to tak 40-30%. Spokojný? Nie. Pretože že jednoznačne kúpiť index, ale to je neporovnateľné. Iba keby sme si zoberieme nejaký, že posledných 4-5 rokov rastie nehnuteľnosti plus minus prenajmu, samozrejme dania a všetko toto, tak iba vtedy sa dostaneme na porovnateľnú úroveň, ako by ste zarobili, keby ste investovali do indexu. Ale, má to jedno veľké ale,
je veľký rozdiel, či investujete vlastné peniaze, alebo si beriete hypotéku. Ak si beriete hypotéku, samozrejme máte leverage a to je úplne rána. A vtedy samozrejme, že kúpiť byt na hypotéku, prenajímať ho, prenajím ho spláca aspoň časť splátky, to je, že tam sa akože žiadny iný nechytá. Že naozaj, že je veľký rozdiel, ale to je kvôli tomu leverageu, že ste zapakovaní cez tú hypotéku, lebo investujete v cudzie peniaze, nie svoje, ale zase je tam to riziko, že keď príde poklesu ceny nehnuteľnosti, tak celú stratu absorbujete vy. Čiže ak tam razíte 20 000 vlastných peňazí a zvýrazujete si dopredne hypotéku a ceny nehnuteľnosti klesnú 20%, tak celá vaša investícia ide do minusu, kdežto keď kúpite index a index pôjde o 20% a 10% dole, tak ste prišli o 10%. Čiže toto treba mi vždy napamäť. Už trošku zachádzame do technických detailov, ale jak správne to rozumiem? V Spojených štátoch sa dá podstate odkráčať hypotéky. To znamená, že keď vlastne mám stratu väčšiu, ako bol môj vklad do toho, tak s tým nič nemusím robiť a tú stratu zdieľa banka. Áno, ale na Slovensku to nie je. Čiže ak ja som dal 20 tisíc na 200 tisícovú hypotéku, ale tá cena klesla na 150 tisíc, tak ja ostanem tej banke ešte dlžný, aj keď ten nehnuteľnosť predám. Otázok je tam pomerne dosť, ale ja by som teda rád dal prednosť niekomu, kto sa chce spýtať fyzicky, verbálne. Je tu niekto taký, prípadne ruku hore? Dobre. Aha, predsa. Dobre, super. Môžu si možno nechať tento jeden mikrofón? Mám dobre mikrofón. Díky. Během pandemie nakoupil FED americký ohromný množství aktiv v rámci kvantitativního uvolňování a teď se mluví o tom, že postupně začnou ty aktiva odprodávat. Já bych se chtěl zeptat, jak to podle vás ovlivní světovou ekonomiku a to jak finanční trhy, tak život běžných občanů. Vždy, keď dostanem takúto otázku od Čecha, tak poviem, že keby som to vedel, tak tu už nepracujem. Ale mám nejakú filmu, niekde v nejakej príjemnej letnej destinácii. Tak veľmi zjednodušenie. Vždy treba povedať, že zase, tá správa nie je dôležitá. Dôležité je to, či je to prekvapivá informácia, alebo nie. Ak si to hrá, tam, že niečo takéto sa stane, tak to je to, čo my hovorím, že je to zapresované, teda, že tá informácia je už v tých finančných trhoch niekde skrytá, že to je ten mechanizmus ceny. Že ak si trhy rátajú, tak sa nič nedeje, ideme podľa plánu a všetko v poriadku. Oveľa zaujímavejšie bolo, keby toto bola prekvapivá informácia, že teda, neviem tomu, že by dneska Jerome Powell prišiel a povedal, že predávajú všetko do týždňa, alebo že nepredávajú nič, tak toto by bola skôr tá dramatická informácia, ktorá by zmizla trhy, ale akože pokiaľ dobre viem, tak toto je také, že ide sa podľa plánu, trhy s tým rátajú, sú na to pripravené a nevidím nejaký, prečo by to malo mať materiálny dopad na ekonomiku. Skôr keby sa to nedialo, tak to by mohlo mať materiálny dopad na ekonomiku, ako toto. Že veľa, keď sa bavím o finančných trhoch a o tej prognoze, tak to nie je len o tom, že čo tá samotná udalosť spôsobí, ale to, či sa s tou udalosťou už rátalo, alebo nie. Že to je často tá dôležitejšia otázka, ako tá samotná udalosť. Ja si dovolím možno tak plynulo nadviazať, lebo s týmto často býva spojená téma, ktorá sa nám tu na slajde viackrát objavila. A to je krypto, či už to skutočné krypto, alebo naopak teraz sa objavujú nápady, posledné roky nápady na Central Bank krypto a prípadne celkovo tvoj náhľad na monetárnu politiku posledných 10 rokov, či sa tam spravili nejaké chyby, alebo nie. Ja budem to možno taký, že toto prostredí taký zlý. Podľa mňa, že najväčšia chyba, ktorá sa stala v monetárnej politike, bolo zvyknutie sadzie BCB 2011. To sa proste neovládli a vyvolali recesiu v eurozóne. To bola veľká chyba. A keď sa bavíme dnes o tom, že tak keď sme sa bavili v roku 2021, že Fed mal vyššie sadzby ako ECB, tak by som povedal, no áno, lebo ECB vyvolala recesiu, ktorú nemusela, a keby to nespravila, tak aj dnes by to by mali vyššie sadzby. Preto je veľmi ťažké, preto som hovoril, že byť policy maker v ECB je extrémne ťažké. Takže to je tá prvá vec. Druhá vec ohľadom monetárnej politiky,
Ja som práve, ako som hovoril, vyrastal som vtedy na tej blogosfére, kedy tá monetárna politika narazila na tie nejaké svoje limity, ktorý sa výrazne prehodnotovalo, čo dokáže, čo nedokáže, boli to veľmi vážne diskusie. Takže odporúčam, keď si chcete niekedy dohľadať, tak si to pozrite, tam je veľa múdrosti a nie, že preto, lebo že nejaká strana vyhrala, a naozaj, že tá diskusia bola, že real time o tých rozhodnutiach a naozaj, že veľmi vážne sa o tom diskutovalo a výrazne sa posunula, že to bola taká obdobie, keď sa vôbec nič neriešilo cez nejaké akademické články, ale všetko sa riešilo na blogu. Že tam sa robila tá naozaj, tá akademická diskusia prebiehala na blogu a výrazne rýchlejšie sa posunula nejaké to povedomie o tom, čo tá monetárna politika dokáže, nie. A že tak. Ten monetarista do mne stále verí to, že monetárna politika má extrémne veľkú moc a vie naozaj toho veľmi veľa, ale asi už nemám taký ten dogmatický pohľad, že dokáže všetko. Myslím si, že sú nejaké veci, demografia, fiskálna politika, inštitúcie, blablabla, všetko okolo toho, ktoré majú tiež nejaký vplyv, že sú nejaké tie sily, ktoré monetárna politika nedokáže poraziť, a možno hlavne by som povedal demografiu, že ak sa bavím o tom, že sadzby sú nízke, tak neviem, či by som to všetko dával iba teda na plece centrálne banky. Možno za to nemôžu tak úplne ako za to možno mohli, alebo za to by mohli možno niekedy v 90. alebo 80. rokoch. Ku kryptu sa ešte určite dostaneme, lebo máme tu pomerne dosť otázok a skoro všetky sa týkajú inflácie, úrokov, peňazí, ale tá úplne prvá, ktorá má najviac hlasov, je trošku iná. Vlastne na začiatku tohto nášho druhého kvázi bloku ty si hovoril o tej zelenej energii. Tá otázka znie, že či Európa nie je v nevýhode, keď má tento zelený drive oproti napríklad Číne alebo nejakým iným významným ekonomickým blokom, kde minimálne my to tak vnímame, že je to skôr až na tom druhom mieste. Takže či sa to dá vlastne byť zelený v globálnom svete? A toto je práve tá krása, že tým, že sú dneska tie zelené zdroje najlacnejšie, a to je lacnejšie ako uhlie, tak dnes je to naozaj o tom vytvoriť ten mechanizmus akože uskladnenia tej elektriny, a to by mohol byť práve ten vodík napríklad, alebo tie batériové farmy, ktoré stavia Tesla, že toto je teraz ten možno technologický problém, ktorý potrebujeme vyriešiť. Ale ak by sme ho vyriešili, lebo on je taká veľmi zaujímavá vec, že tie ceny z elektrínou, práve preto, že tá elektrína je volatilná tak extrémne a nedá sa uskladniť, tak tam naozaj platí, že cena elektríny na trhu je rovná marginálnej cene. A marginálna cena vyrobenej elektríny z obnoviteľných zdrojov je nula. Čiže akože v dnešnom svete, keď dokážete celú spotrebu vyrábať z obnoviteľných zdrojov, tak trhová cena energie je takmer nula. Že energia je takmer zadarmo. A to sa akože reálne stalo, boli nejaké momenty, nejaké dni, keď dokonca elektráni vyrábali tak veľa elektriny, že platili odberateľom, aby si nejakú elektrínu zobrali, lebo nevedeli uskladniť. Čiže toto, že toto je nový svet, nový, že my tu máme potenciál nový svet na extrémne lacnú energiu, na oveľa lacnejšiu energiu, ako je z uhlia, ako by má Čína. A že toto je ten možno dôvod na optimizmu. Ak to strávime dobre a budeme vedieť vyriešiť ten technologický problém uskladenia energii, buď chceš prečerpávať si elektrín, cez vodík, cez batérie, neviem, ale že ak sa toto podarí vyriešiť, tak tu môžeme mať, že extrémny ekonomický boom založený na lacnej, čistej, obnoviteľnej energii. A to je ten, že tá zelená téma je taká trošku, že kooptovaná zelenými stranami a zeleným hnutím, ktoré je veľmi silne previazané s tým, že treba znižovať spotrebu a neviem čo. Ale my dnes máme, že nám dneska technológie umožňujú to, že my budeme byť zelení, a vieme byť ďaleko produktívnejší, že tá ekonomika môže rásť, nie napriek, ale vďaka tým zeleným technológiám. Takže toto možno trošku mi chýba v tom povedomí. Aj na Slovensku, a hlavne na Slovensku. Ja myslím, že Putin nám to trošku uľahčil to rozhodovanie teraz. Je tu nejaká otázka z pléna, alebo sa spýtam na to krypto? Dobre, tak čo krypto?
Možno aj preto odporúčam ten newsletter Meta Levina, že on si tak robí trošku z krypta srandu, že krypto ako keby veľmi zrýchlene prechádzalo celú že, históriu bankovníctva, to posledných, že 200-300 rokov, koncentrovaných do veľmi krátkeho času, že veľa chýb, ktoré robili banky kedysi dávno a na čo vznikli regulácie, ktoré možno už ani nerozumieme, prečo sú, tak krypto nám ich vysvetľuje, že prečo tie regulácie máme. Ale že keby som mal že si tak staviť, tak krypto ako kryptomeny, že platidlo podľa mňa že nemá úplne budúcnosť, ale takže blockchain, ako ten zmysel a tá samotná tá technológia za tým môže mať uplatnenie, ktoré si my dnes nevieme predstaviť. Že skôr by som rozlišoval týmto spôsobom, že nejaké samotné meny, že forma platidla, neviem, teraz ako nedávno padla nejaká firma, nejaká kryptofirma, ktorá akože robila aukcie a nevedeli to byť rentabilné a niekto sa smial, že aha, PayPal vie robiť 50 000 aukcií denne a robí ich tak dlho a má na tom oveľa menšie transakčné náklady. Čiže ten blockchain není doplná, že to nie je, že databáza. A dokonca to nevie nahradiť databázu, lebo je energeticky veľa náročnejší, ale možno aj uplatnenie, ktoré si my dnes nevieme predstaviť, ktoré bude využiteľné. A tam by som skôr videl ďalej viac potenciál, ako možno že menej platiť. Asi tak. Keď sa bavím o krypte, ja sa vždy cítim už trošku jak taký starec, lebo tam potom vždy dobehnú tí 21-roční chalani, ktorí začnú rozprávať o tých algoritmoch a o tom, jak ťažia a podobne. Takže je tu niekto, kto by sa chcel nejak oponovať alebo spýtať, alebo prípadne spýtať čokoľvek iné? Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať, že zlato je, aspoň si teda myslím, že svetovo uznávané ako také, ako hedge proti inflácii, ako bezpečná úspora, že nemoc získala skôr tá úspora tej hodnoty. Ja by som sa chcel spýtať, že v rámci vzťah krypto a zlato, že či by krypto mohlo v budúcnosti nahradiť túto rolu zlata a či by sme sa mohli ho úplne zbaviť a nahradiť to úložisko tej hodnoty kryptom. Ja túto otázku možno trošku rozšírim, aby sme zapájali aj tie sladiacké otázky, že zlato, krypto, ale aj iné aktíva. Čo je podľa teba najlepší prostriedok uchovania hodnoty v čase takejto zvýšenej inflácie? Lebo áno, vidíme, nehnuteľnosti rastú a nejaké tie testy rastú, ale zase už často tie krivky vyzerajú tak, že človek má reálnu obavu, či nenaskakuje práve na vrchole tej bubliny. Takže krypto, zlato, akcie alebo čo? Keď chcete, že akcie jednoznačne. Lebo tržby firiem sú nominálne, čiže keď máme infláciu 8%, tak tržby firiem by mali zrazu 8% a moja dividenda ako akcionára by mala zrazu 8%. Čiže ako tam máme, že dokonalý hedge na infláciu, keď kúpujem akcie. Lebo firmy fungujú v nominálnej ekonomike, nie v reálnej, a ich tržby sú dokonale korelované s infláciou. Čiže čím je inflácia vyššia, tým má vyššie tržby, dokonalý hedge. Čiže to zlato je skôr také, že keď si chcete, nie že keď chcete hedžovať infláciu, že chcem sa vyhnúť jej vplyvu, ale keď si chcem staviť proti inflácii, na to je skôr to zlato. Že inflácia pôjde hore a nechcem, že zarobiť 8%, ale nechcem zarobiť viac. Alebo že chcem zarobiť práve na tom, že inflácia bude vysoká, na to je skôr zlato užitočné. Že také, že stávka proti inflácii, proti vysokej inflácii, teda akcie nie sú. A to krypto, keď sa pozrieme zatiaľ na jeho vývoj, tak paradoxne bolo veľmi silne korelované s akciami. Aj pri týchto inflačných správach, alebo teda zmluvy, myslím, že ďaleko menej sa podobalo na zlato a ďaleko viac sa podobalo na úplne iné investičné aktíva. Čiže aj preto som možno k tomu krypto ako menej skeptický, ale že možno by som bol taký konkrétnejší, že kde vidím ten potenciál. Mne sa veľmi páči, čo robí Ethereum a jeho tie smart contracts, ktoré chce nastaviť, že algoritmicky budete vedieť, akože uzatvárať kontrakty a ich vyriešiť, že nebudete potrebovať notára a jeden z tých právnikov, ale proste budete mať nejaký počítačový program, algoritmus, ktorý bude niekde na blockchaine a budete vedieť automaticky tie obchody realizovať práve cez ten blockchain. Že túto by som ja videl možno ďaleko väčší prínos tej technológie,
ako krypto. Lebo takže krypto má strašne veľa mýtov okolo seba. Napríklad, že častý mýtus je, že krypto je anonymné, ale nie je anonymné, ono je pseudonymné. To znamená, že vy vystupujete pod nejakým kódom, ITčkom, ale ako náhle ja priradím to ITčko k tomu človeku, tak vidím celú jeho platobnú transakciu, ktorú spravil v tej kryptomene. A nedá sa to zvrátiť, lebo blockchain je verejný, musí byť verejný z podstaty veci. Vy nemáte ako vymazať tú transakčnú históriu, čiže keď niekto bude vidieť, že ste si kupovali, neviem, cigarety ako 17-ročný cez krypto, tak to tam bude aj to tam na večné veky a neviete sa to zbaviť. Čiže to je, že to má proste dokonalú pamäť. Je to pseudonymné, čiže pokiaľ si vás nikto nespáruje, tak samozrejme ste anonymní, ale ako si vás niekto spáruje, tak tá anonymita skončila. Preto keď akože tí ozajstní špekulanti majú ďaleko viac tých idečiek a často ich menia a podobne, ale že krypto má veľa mýtov, podľa mňa sa na tom veľa ľudí popáli, ale to neznamená, že nemá zmysel, nemá budúcnosť, len si myslím, že ten zmysel budúcnosť bude úplne iná, ako si dnes myslíme a nevieme si ho predstaviť. A to je tá krása toho trhu a tých inovácií. Spomínali ste tie akcie ako dobrý hneč proti tej inflácii, ale to je vlastne tiež veľmi rizikové miesto, kam investovať. Napríklad môžeme sa teraz pozrieť na ten Netflix, ktorý vlastne obrovská firma a tiež by mala akože ďalej rast a vlastne to veľmi padlo. Potom ste spomínali vlastne ešte tú anonymitu na tých kryptomenách a neviem, či niekto tvrdí, že sú anonymné, ale ľudia hlavne hovoria o tom, že sa cez to organizujú teroristické útoky a takto, čo je vlastne tiež dobrý mýtos, keďže si to vážne vlastne môžeme všetko dohľať a v podstate väčšinou banka schváli určité transakcie týmto teroristom, čo je ovládané. A tiež rozdeľujeme krypto, ktoré napríklad Bitcoin, toho je určité množstvo a tým sa vlastne chváli, že je to to, čo pôvodne peniaze mali byť, že hodnota, ktorá nezvyšuje svoj objem a čiže nie je v podstate inflačná. Je v podstate zatiaľ povolatelná. Proponenti krypta určite nehovoria, že anonymné, ale myslím si, že veľa ľudí, ktorí špekulujú na krypto, si to myslia, že tak som to spomyslel a že to by som videl ako nejaký zdroj bubliny. Ale že absolútne súhlasím s tým, že banky nie sú sveté a že história bankovníctva je podobná nejakými škandálmi. A to, čo veľa ľudí vníma na ten Bitcoin, že je obmedzený a bude už iba obmedzené množstvo, ja to vnímam ako veľké negatívum. A práve preto, lebo dobre, bude ako myslím, že 21 miliard, nie? Maximálne. Dobre, a čo teda, keď všetkých 7, 8, 9 miliard ľudí, že koľko nás bude chcieť použiť Bitcoin? Že to nevychádza. Že bude strašne málo objektívne pre všetkých ľudí. Že, ako budeme sa baviť o nejakých strašne veľkých centoch, ale že peniaze nie sú nejaká posvetná kráva. Proste normálny nástroj, ktorý máme, ktorý plní svoju funkciu v spoločnosti. A tak ako keď mám klinec, tak si dobre kladivo a nezhodujem si šrobovák, tak proste peniaze sú nástroj ako akýkoľvek iný. Tak ako si kladivo viem kresliť po prste, tak neviem zabiť klinec. Že ja nemám veľmi rád takéto dogmatické veci o tom, že čo majú byť, nemajú byť peniaze. Peniaze majú slúžiť ľuďom v nejakej rozumnej miere. A o tom, čo je rozumná miera, je samozrejme možno byť veľa zaujímavých diskusí, ale v prvom rade majú slúžiť ľuďom. Takže to aj ekonomika má ultimátne slúžiť ľuďom. Teraz sme mali, keď začínal COVID, teraz sme mali také tie vážne diskusie o tom, že či zatvoriť ekonomiku, nezatvoriť ekonomiku, a čo bude horšie, lepšie pre ľudí, a že hlavne neuškodí ekonomika, že ale ako neuškodí ekonomika? Ekonomika sú ľudia, proste, že to nie sú oddelené veci, to sú spojené nádoby a mám niekedy pocit, že cez tie číslotka na toto niekedy zvykneme zabudnúť. Čiže zase, keďže to mám trošku skonkrétniť, že keby som si dnes mal staviť, čo som nestavil, lebo som zbabeli, ale keby som si dnes mal staviť, tak by som si viac stavil na Ethereum ako na Bitcoin. Ale nie len kvôli akože súčasnému stavu, ale aj kvôli tomu, že ten nejaký proces adaptácie mi príde pri tom Ethereum, že tá komunita viac rozmýšľa nad tým, ako ten inštrument spraviť užitočný pre tú ekonomiku
ako môžu sa držať nejakých rigidných pravidel, čo mám niekedy pocit z Bitcoinu, že chcú mať ten limit a za každú cenu, a čo? A keď to proste vyjde zle, tak to zmeňte, prečo však to nie je. Čas sa nám pomaličky naplňa, ak ma ale Monika nezastaví, ja dovolím ešte jednu otázku. Super, palec hore išiel. Tak, hneď tuto, nebudeš to mať ďaleko. Tu. Ďakujem. No ja som sa chcel spýtať ešte, čo bola tá otázka o tých hypoték a to množstva, čo tá banka môže požičiať. Chcel sa spýtať práve na rok 2023-2024. Najmä tom, že budú vyššie sadzby, banka by požičia drahšie. A poďme napríklad na trh leasingu. Koľko si započítate, že kvôli tým vyšším úrokom sa menší objem požičia peňazí práve na pri Tatra leasingu? Ak teda vôbec počítať, že to klesa. No a toto je presne tá otázka na milióna. To je to, čo som hovoril, že prečo je také ťažké byť policie niekto na ECB. Lebo ak, v hypotetickom svete, ak ECBčka triafla tú úrokovú sadzbu a tie úrokové sadzby teda analyticky sú naozaj napasované na tú reálnu ekonomiku, tak by to nemalo spraviť nič, lebo to je, že odráža nejakú reálnu potrebu ekonomiky, nejaký reálny rozdiel medzi úsporami a potrebu úverov a tak ďalej, že pokiaľ že v ideálnom svete, keď centrálna banka to triafla dokonale, tak nevidíte vôbec žiadne deviácie. Že absolútne žiadne výkyvy, všetko je totálne hladko. A sú to práve tie akože keď to netrafí, tak to je vidieť, že to je možno tá správna otázka. Nie je ani takto, čo tie sadzby spravia, ale či si myslíme, že tie sadzby budú správne. A ak si myslíme, že budú správne, tak nespraví to nič. Bude to odrážať ponuku a dopyt, máme nejaký odhad rastu HDP, máme nejaký odhad inflácie, proste to pôjde. Ale keď to netrafia, tak vtedy to začne mať plý, lebo aha, my tu máme proste zrazu málo úspor a tie peniaze sa budú tlačiť viac do úspor ako do uverovania a toto bude ten vplyv, že čo by mohlo ovplyvniť. Že viem, že to môže dostať tak ezotericky, ale tá naozaj, že to je tá veľká akože monetárna revolúcia, ktorá sa udiala v 80. rokoch po tej stagflácii, že očakávania sú možno dôležitejšie ako tá samotná realita. Že vždy treba myslieť na to očakávanie, na to, čo si trh myslí, na to, čo bude v budúcnosti a menej sa orientovať na to, čo bude teraz. Že keď tie firmy vedia dnes, že sázy budú 2% hore a sú na to pripravené, prečo by to mal zasiahnuť? Ale ak na to nie sú pripravené, alebo sa nevedia, tak to zasiahnuť. Bavíme sa o očakávaniach a očakávania sú určite aj tuto veľmi vysoké. Každý z vás tu má stavku na to, že sa dostane do tej hornej desiatky. Tak Monika nám ide povedať, ako sa vyvíja opravovanie testov, že či už niečo vieme, ale ešte predtým teda ďakujem nášmu hosťovi Tiborovi Lorencovi z Tatra banky, že tu s nami diskutoval a ešte snáď sa možno chvíľu zdržíš na kávu a so študentmi môžeme aj z očí trošku prediskutovať. Ďakujem.